Nie je to veľká vzdialenosť a dlho to trvá, no. Preto to Srbsko je lepšie. Tam môžeš mrdať 130 ale tiež tam cez ten kaňon musíš prejsť a je tam drbať 100 km v tej diaľnici. Neviem, môžeme ešte potom premyslieť. Tiež celým Srbskom nejde diaľnica, no. Detsko tam sedí 6-ročné a predáva. Ten tiež je plný, pozeraj na tak kúči. No, pinči. Ja si ti to chcel povedať. Som si nevšimol. Ja tiež na poslednú chvíľu. Ty kokos, za tebe. Dobrá cesta neznamená, že je to dobrá cesta. Ale ani značka, nič. Nič. Daj pozor, ty prič. A to si 60. No to som dal či štvorku. No. Keď si tam naletel 90, tak máme po náprave. Priči ty. By sme nezalepili. Všetci lady tu majú, všetci.